Pod názvom Mesto deťom sa 1. júna uskutočnilo v areáli Holického zámku a jeho okolí zábavno-súťažné podujatie. Pripravilo ho oddelenie kultúry a športu spolu s Centrom voľného času a obidvomi strednými školami. Symbolický darček venovali holickým predškolákom a žiakom 1. stupňa k ich medzinárodnému sviatku. Takmer 600 detí si mohlo užiť dopoludnie plné hier, pohybu a súťaženia. Na každom z 9 stanovísk vítali účastníkov rozprávkové postavičky, víly, čarodejnice či šašovia, ktoré mali pre ne pripravené jednoduché úlohy a ďalšie zábavné aktivity. Organizátori tento raz pripravili nový okruh s 3 ďalšími stanoviskami. Predviesť svoju šikovnosť i pohybový talent mohli deti na prelieskach v areáli detského ihriska, pri ďalších hrách a súťažiach na lúke pri zámockom rybníku a najmä svoje vedomosti predviedli, či naopak získali v bylinkovej záhrade. Pracovníčky mestskej knižnice, prezlečené za babky bylinkárky, ich vyskúšali zo znalostí o rôznych rastlinách či liečivých bylinách. Ako malú odmenu im ponúkli osviežujúce nápoje z čerstvých byliniek i ovocia. Po absolvovaní všetkých úloh čakala na každého z účastníkov nielen sladká odmena a pečiatka, ale tiež malé prekvapenie. V jednom zo zámockých bastiónov sa mohli spoločne zabaviť a vyšantiť pri pesničkách v diskotékovom štýle s ich staršími kamarátkami z Centra voľného času. Deň plný hier, zábavy a súťaženia mohli v 1. júnovú sobotu prežiť aj holícke deti na podujatí vo Vrádišti. Na miestnom futbalovom štadióne zorganizovalo občianske združenie Záhorie spolu s telovýchovnou jednotou družstevník Vrádište poprvýkrát zábavno-športové podujatie, určené tým najmenším. Na účastníkov čakali viaceré, už tradičné i menej tradičné disciplíny, skákanie vo vreci, hádzanie loptičkou na pyramídu z plechoviek, chytanie rybičiek a mnohé ďalšie. Program obohatili ukážky techniky či zásahu polície a hasičov záchranárov. Svoje stroje prišli ukázať nadšenci a vyznávači motocyklov. Kúsok vlastného umenia predviedol kúzelník. Deti sa tiež mohli povoziť na poníkoch, vyšantiť sa v nafukovacom hrade i na hojdačkách, mohli si nechať pomaľovať tvár a vyrobiť vlastný obrázok nevšednými výtvarnými technikami.